Pomaly nám prichádza jar. Cítite to aj vo vašej parfumérii, že tie parfémy sú nejak tak špecifikované na to jarné alebo letné obdobie? Áno, pravda, že už nám prišlo množstvo noviniek dámskych, takých sviežejších, už tých jarných vôní, niečo na oživenie. Ako by ste mohli charakterizovať takú vôňu na oživenie? Sú to väčšinou s tými takými sviežými citrusovými ovocnými tónami. Prevládajú vlastne skôr citrusové plody, ako je mango, ananás a potom z tých kvetinových jazmín, frézia, fialka. Niečo také svieže. Nájde sa niečo vo vašej parfumérii aj pre pánov? Samozrejme, nezabudli sme ani na pánov. Pre pánov máme pripravené svieže, ale takisto aj korenistejšie vône, takže môžu si vybrať. Je typické pre dámu, že by mala používať na jar a po prípade na jeseň nejakú inú vôňu? Áno, určite áno. Na tú zimu sa dámam sú určené skorej také tie výraznejšie, ťažšie vône a na to leto sa nám skorej žiada niečo ľahšie, takže mali by si podľa toho vyberať určite. Je to individuálne. Zohráva podľa vás vek u dámy nejakú dôležitú úlohu pri výbere parfému? Viete čo, nie. Je to na každej zákazníčke, je to rovnaké. Nie, podľa veku určite nie vôni. Pani Olga, tak ako ste sa cítili pod rukami Ríška? No, pod rukami tohto mladého pána, sympatického, som sa cítila veľmi dobre. Žiaľ Bohu, asi by som aj zaspala pod jeho jemnými rúčkami, pretože dobrý kaderník, ktorý nešklbe vlasy, tak je v pohode. Relax, oddych a som spokojná. Takže účes, ktorý vám on dnes urobil, sa vám páči? No určite. Je to aj kus môj štýl a myslím si, že sa trafil do môjho štýlu. Takže Ríško, ak by si mohol od začiatku do konca zhodnotiť dneskajšiu tvoju prácu? No, pani Olga prišla s nafarbenými vláskami, čiže sme sa zamerali na regeneráciu a konečnú úpravu tohto účesu. Použili sme oranžovú radu, ktorá je na objem, čiže šampón, ktorý nám vlastne spevní ten vlások. Použili sme špeciálny balzám, ktorý vlastne nezaťaží ten vlas, ale ho zregeneruje. Dali sme ho pod stroj, ktorý nám lepšie vlastne napomôže tomu, aby sa tá výživná látka dostala do toho vlasu. A nakoniec sme použili tú židlo v spreji, ktoré vôbec nezaťaží ten vlások. A takto vznikol vlastne tento účes. Ďakujem veľmi pekne. Všetko najlepšie tvojim narodinám, veľa zdravia, šťastia, nech sa ti spraje, po čom ti srdce túži a aby sme sa často videli. Ďakujem veľmi pekne. Toto je šok zase pre mňa po 5 rokoch. Ďakujem veľmi pekne.
Pani Olga, dnes ste mali na sebe 2 outfity, v ktorom ste sa vycítili lepšie? Ja v bielo-čiernom, akože k tej klasike a v podstate to človek má taký akože pocit a môže to bielu, čiernu, možno ešte nejakú inú do toho farbu dať, takže asi tento. Čo hovoríte na farby na oblečení? No veľmi dobre. Kvalita materiál zodpovedá mojej náročnosti, tak si myslím, že dobre. Máte rada doplnky pri oblečení? Mám rada doplnky, ako aj kabelky, náušnice, gorále, okuliare, to je jedno, šatočky, mám rada doplnky. Keby sme sa mali dostať napríklad k topánkam, čo hovoríte na tohtoročné moderné topánky s otvorenou špičkou? No tak tie sa už jeden čas aj nosili a si myslím, že sú pohodlné. Pohodlné s otvorenou špičkou topánky a klasika. Len v inom prevedení, iná farba a si myslím, že vyhovujúce. Vy ste žena, ktorá má dosť dobrý prehľad v módnych trendoch. Čo by ste napríklad povedali na legíny, ktoré sa zase opäť začali nosiť? No legíny to bol môj obľúbený doplnok, hlavne v zime, v podstate za trošku dávnejšej dobe, ale ja si myslím, že je to veľmi praktický doplnok pre mladé dievčatá a môžu to kombinovať s mini sukničkami a svetríkmi dlhšími. My sme v tom čase nosili dlhšie košele, vlastne spĺňali tú úlohu mini sukni. Silvia, ak by si mohla zhodnotiť 2 dnešné modely, ktoré mala pani Olga na sebe, podľa teba, ktorý bol ten na ňu šitý? No ja si myslím, že ten druhý, ktorý sme videli, tá zebra bielo-čierna s červenou stužkou v nohaviciach, tak ten je sedel úplne ako uliaty. Prvý model vo fialovej farbe bol perfektný, bol taký skôr spoločensko, taký elegantný, ale ten druhý model využije ako do práce, tak aj na takú kultúrnu udalosť. Myslím si, že v ňom vypadala veľmi, veľmi dobre. Ja som si všimla taký malý detailík, to bola taká malá mašlička červená v nohaviciach. Čo by si nám vedela, alebo aj diváčkam odporúčila ohľadom mašly? Ja si myslím, že mašle sa teraz veľmi, veľmi nosia a na tej mašli spolupracoval celý náš tím. Takže je to veľmi zaujímavé, je to určite teraz trendy a tým, že vlastne tam bola tá červená mašla a červený opasok, tak celý ten model bol trošku rozjasnený, nebolo to tá bielo-čierna kombinácia, taká klasika stará. Ak by si mohla diváčkam ešte možno, že dať tak trošku do povedomia, čo by im nemalo chýbať v ich šatníku? Ja si myslím, že dámy v strednom veku by určite mali mať také sačko, športové, elegantné, určite čierne nohavice, tie sa vždy so všetkým dajú kombinovať. No a teraz sú krásne, moderné trendy, vlastne topánky, kde päta je plná a špička je jemne roztvorená a je na nich mašlička, takže to určite, keď chcete byť dámy in, tak určite tieto topánky. Tak, milí diváci, ďalšia časť relácie Čas na zmenu je za nami. Myslím si, že dopadla veľmi úspešne. Ak by ste sa chceli stať súčasťou našej relácie aj vy, neváhajte, píšte nám, posielajte nám niečo o sebe a k tomu pribalte aj fotografiu celej vašej postavy. Vaše listy čakáme na adrese AZTV, námestie SMP 11 97401 Banská Bystrica alebo mailujte na adresu aztv@atlas.sk. Jedna z vás, okrem toho, že ju zmeníme, získa aj darček. Takže myslím si, je sa na čo tešiť. Ja sa s vami už lúčim a prajem vám všetkým pekný deň.